miláčik, no. Prvý deň v novej škole, to je najdôležitejšie. Musíš sa usmievať, byť milá, aby si nepovedali, že si zle vychovaná. Každého, koho stretneš, tak sa pekne usmej. Hihihi. Ale nie zase moc, aby sa ti neurobili vrásky. Rozumieš? Aby si nedopadla tak, ako na predchádzajúcej škole. Mami, nechcela si toto všetko hovoriť v tele? A neodvrávajú učiteľom. Škola sa odčias, keď si do nej chodila, veľmi zmenila. Európska únia z nej spravila divný experiment na čele s Antonom. Mami, nebude to zase až také zlé. A po obede ti všetko porozprávam. Netreba. Idem s vami. Kam? Dlhé vedenie. Toto máš tiež po otcovi. A to bolo jediné, v čom vynikal. Mami, a kam chceš ísť? No do školy.